Zavrite si oči. Hlboký nádych. A hlboký výdych. Každý jeden nádych vás ukľudňuje, uvoľňuje. Ak máte nejaké negatívne myšlienky, tak ich na chvíľu dajte bokom. Hoďte ich za hlavu, doslova ich hoďte za hlavu. Teraz táto vizualizácia je iba o tom, čo chcete, aby sa vám podarilo. O tom, aby ste sa vcítili do seba, že všetko je možné. Pretože možné je všetko. Vcíte sa do toho, že možné je všetko. Aj keď tomu niekto nemusí veriť hneď, teraz. Tak možné je všetko. Pretože to nejde. Je iba výhovorka pre tých, komu sa nechce. To je lenivý. Vcíte sa do toho pocitu, aké to je. Že vlastne možné je všetko. A teraz si predstavte, že je 31.12.2025. Už je koniec roka. Že už je december, že už príde nový rok. Ďalší úžasný skvelý rok je za vami. A príde ešte lepší. Predstav si všetko, čo je možné, čo chceš dosiahnuť v priebehu tejto druhej polovice roku. Aj keď sa niektoré veci nesplnili v prvej polovici, tak nikde nie je napísané, že sa nemôžu splniť v druhej polovici. A preto si predstav prvú vec, ktorú si dosiahol. Pozri sa na ňu, precíť ju. Poď, že si na seba hrdý. Vnímaj ten pocit. Ten pocit toho, keď to dosiahneš, keď to už máš. To je ono. To je ono. To je presne ono. Poďakuj si, že to máš. Teraz chod na druhú vec. Čo tam vidíš? Čo tam cítiš? Znova si povedz, že si hrdý. Na samého seba. Nikto iný nie je na teba hrdý, ale ty si na seba hrdý. Pretože ty si dosť dobrý. Precíť to. To je ono. Teraz poď na tretiu vec. Znova to precíť, znova sa do toho vcíť. Čo to je?
Ako sa cítiš, keď si to dosiahol? Ako ju oslavuješ? To je ono. Povedz si, ako si vďačný za to všetko, čo máš. Nielen za tieto 3 veci, a daj tam ďalšie veci, čo sa ti podarilo. Všetko, čo si napísal, tak tam daj. Nazbieraj to jednu za druhou, všetko. Ten košík tých úspechov nemá dno. Každý jeden deň môže byť obrovský úspech. Každý jeden deň. Takže tam dávaš všetky tie úspechy, všetko to, čo sa ti podarilo v druhej polovici, zároveň v prvej polovici toho roku. Všetko, čo ťa napadne. To je ono. Teraz si predstav, ako to oslavuješ so všetkými ľuďmi okolo seba, koho tam chceš mať. Ty si vyber, koho tam chceš mať. Ty si vyber, s kým to oslavuješ. Pretože to sú tvoje úspechy a tvoj život. Ale neoslavuj to v malom. Oslavuj to ešte väčšom. Pretože keď osláviš každý jeden svoj úspech, tak budeš o to viac motivovaný. Keď vieme, že motivácia je blbosť, ale privedie ťa to k disciplíne a privedie ťa to ku konzistentnosti. Tak to oslav. Každý jeden úspech. Minimálne si povedz tým, že som dosť dobrý. Som na seba hrdý. Díky mne, že som to dokázal. Pretože všetko je možné. A ty vieš, že môžeš všetko dokázať. Je to iba o nastavení mysle. Je to iba o tom, či chceš na to makať, alebo na to makať nechceš. Nikto ťa nebude nútiť, keď na to nechceš makať. Ale potom sa nemôžeš sťažovať, že to nemáš. Každý žije život, aký chce. A práve teraz sa môže rozhodnúť, že žiješ ešte lepší život, ako si žil doteraz. So všetkými tými úspechmi, ktoré si dosiahol v tomto roku. Teraz precíť ten moment tej spokojnosti, radosti, šťastia, kľudu, ten vnútorný pokoj. To je presne ono. Chce žiť v takom momente. Chce žiť toto. Chceš mať radosť, pohodu, zdravie, bohatstvo. Zhlboka sa nadýchni. Keď budeš pripravený, môžeš otvoriť oči a vrátiť sa späť do reality. S týmto pocitom úspechu, radosti, šťastia, spokojnosti.